Požehnanie pokory. Ochotný vnútorný ústup, o ktorom sme práve hovorili, robí vonkajšie ustúpenia ľahkými a sladkými. Ustúpenia totiž staroba a neduhy s ňou spojené nutne prináša. Antonius, ako hovorí legenda, videl v jednom videní, ako je celý svet pokrytý sieťami a povrazmi. A s obavou vzlikal. Ach, môj Pane Kriste, ktože tu cesto prejde? Tu počul hlas, ktorý k nemu hovoril. Pokora, Antonius, pokora všade prejde. To je dobré slovo pre starých i mladých, pretože pokora, pravá skutočná pokora, ktorá popiera a zabúda sama seba, pokora, ktorá sa nie bezmocne, ako sa často hovorí, ale ochotne skláňa pred vôľou nebeského Otca, pokora, ktorá vo svojej slabosti dôveruje všemohúcemu pomocníkovi, nachádza všade pravú cestu, pretože pokornému dáva Boh milosť. Nech mi je preto dovolené pobudnúť s mojimi čitateľmi ešte chvíľku v požehnanom údolí pokory a pásť sa na liečivej byline, ktorá tu rastie a občerstvuje ducha i dušu. Predobrazom a vzorom pokory je náš Pán a Majster Ježiš Kristus. O sebe samom svedčí, ja som pokorný srdcom. V pôvodnej reči výraz pokora znamená sklonenie sa ochotne k nepatrnému. Ako obdivuhodne Ježiš vo svojom pozemskom živote vysvetlil a zachoval najhlbší význam tohto slova. Sám sa ponížil, prijal úlohu sluhu a bol poslušný až po smrť. Áno, po smrť na kríži. Rád sa stýkal s colníkmi a hriešníkmi, skláňal sa k nízkym, priťahovali ho chorí a biední. Malé deti sa dôverčivo tulili do jeho náručia. On ich láskal a žehnal. Bez reptania zniesol výsmech a opovrhnutie. Nehrešil, keď mu nadávali. Nehrozil, keď trpel. Ale ponechal to tomu, ktorý súdi spravodlivo. To sú čisté črty pravej pokory. Predstavujú a znamenajú pre nás o mnoho viac, ako iba vzor, ktorý máme s vypätím sil napodobňovať, aj keď určite potrebujeme zaradiť do činnosti celú našu osobnosť, aby sme ho nasledovali. Sú pre nás predovšetkým skúšobným kameňom, na ktorom spoznávame, či v nás skutočne býva Ježiš Kristus a tvorí v nás svoj obraz. Pretože len tým, že on sa v nás stane veľkým, budeme opravdivo malí a zo srdca pokorní. Pokoru dôvtipne prirovnali k priehľadnej okennej tabuli. Čo je to okenná tabula? Je to kúsok skla, taký čistý, taký kryštálovo jasný, že je neviditeľný. Keď je na jeho povrchu nejaká škvrna, jedna vzduchová bublinka, hocičo, čo priťahuje a rozptyluje pohľad, nezodpovedá viac svojmu určeniu. Určením okennej tabule je zmiznúť, nechať sa tak veľmi zabudnúť, že pohľad pozorovateľa môže cez ňu bez prekážky pozrieť na to, čo sa nachádza na druhej strane. Čím viac sa človek blíži k Bohu, tým viac mizne jeho osoba. A čím viac sa vzdialuje od Boha, tým viac sa snaží páčiť. Je veľa kresťanov, ktorí zakrývajú svetlo, lebo ich osobnosť sa stavia pred svetú osobu Kristovu. A takmer ju pokrýva svojim tieňom, namiesto toho,
aby nechali presvítať Krista a svoj vlastný život miznúť. Koľko nádherne pomalovaných tabúľ tam vidno, na ktorých rozličné pestré postavy svätých zastierajú jasnosť svietiaceho neba. Podobné poňatie pokory je v nasledujúcich riadkoch. Kráľ hrdo hľadí na svoju nevestu, ozdobu vzácnu má v srdci ukrytú. Červenej farby rubín jej láska je, a smaragd zelený sily nádeje. Modrosť zafíru kreslí vernosť viery, čistota srdca v diamante žiari. Ametist tmavý, odvaha svetkov, a topás spieva svetou radosťou. Čo je však s pokorou? Pýtam sa ticho. Pokora, nepoznávaš var jej spôsob? Nevidíš ju? Hrada sa skrýva. Ukázať pána len o tom sníva. Ako dosiahnuť tento klenot pokory? Už to bolo naznačené. Skutočná pravá pokora býva len tam, kde býva a panuje Ježiš. Prvý lúč svetla Ducha Svätého, ktorý prenikne do hĺbky srdca, mu zjaví jeho chudobu a nedostatok. Vyznanie hriechu hlboko skláňa, ale ešte hlbšie skláňa pohľad na pánovu milosť. Nie som toho hodný. To je reč tých, ktorí našli pána Ježiša. To je reč pravej pokory. Ale aj u tých, raz spásne ponížených, sa ľahko znovu pohne stará povýšenosť. Môže sa dokonca obrátiť do ešte horšej duchovnej pýchy. Aby mohol svoje milé deti udržiavať v pokore a voviesť ich ešte hlbšie, potrebuje múdry a dobrý otec trpký, ale účinný prostriedok. Volá sa pokorenie. Kto prosí o pokoru, prosí nevedomky aj o pokorenie. Pyšné srdce sa nemôže bez toho zaobísť a stále hlbšie sa učí, stále úprimnejšie za to ďakuje, aj keď to pôsobí bolesť. Nauč ma rozmýšľať ako ty, môj pokorný pane. Tebe slúžiť chcem. Byť ti podobný v tvári, v skutku, v slove, tak, ako dieťa otcovi. Tak som sa často modlieval a vierou dúfal v jeho slová. Slabému svoju pomoc dal, všetku vlastnú silu mi vzal. Tesnou dolinou pokory s palicou vedie ovečku. Jej slzám
nežne hovorí, počul som tvoju modlitbu. Nechceme sa tak veľmi bať pokorení. Nechceme sa tak úzkostlivo snažiť vyhnúť sa im. Pokorenia pôsobia bolesti len natoľko, nakoľko im pýcha kladie odpor. Zosnulý farár Hrajn použil raz pri vyučovaní jeden v skutku prozaický, ale taký priliehavý obraz, že pre mňa zostal nezabudnutelný. Pokorenie, povedal, je ako hrebeň, ktorého úlohou je rozmotať a urovnať vlasy. Hrebeň spôsobuje bolesť len vtedy, ak niečo nie je v poriadku. O požehnaní pokory sa spieva v mnohých variáciách. Vždy, keď som túžil niečím byť, musel som bolesť okúsiť. Odkedy som iba červík, šťastie mi nezobrie nik. Spieva Zinzendorf. Stať sa zlomeným bolí, ale byť zlomeným je blažené. Najkrajšie to vyjadruje žalmista. Ďakujem ti, pane, že ma ponižuješ a pomáhaš mi. Vlastním cenný list jedného starého sluhu Božieho a nemôžem odporovať túžbe dať na záver tohto odseku niekoľko výňatkov z neho. Pretože bez toho, že by priamo pojednávali o pokore, prúdi z týchto riadkov sladká vôňa tejto vzácnej ctnosti takým oblažujúcim spôsobom, že to osviežuje srdce i myseľ. List písal v Mníchove známy prírodovedec a profesor doktor Schubert, ktorý bol blízkym priateľom mojich rodičov. V roku 1860 písal. Už som prešiel až stred 80. roku bez toho, že by som bol cítil telesné ťažkosti v tej miere, v akej ťažia mnohých iných. Duchovne sa javím iným a v istom ohľade aj sebe samému, ešte čerstvý a silný. Úsudok iných sa zaiste odvoláva len na moje spisovateľské práce, ktoré neprestávajú, na ktoré Božie žehnanie ešte vždy necháva padnúť svoje lúče. Môj úsudok sa však drží len skúseností, ktoré mi môj Spasiteľ dáva. Skúseností, z ktorých viem, že svojou výchovou a milosťou, ako aj svojou pastierskou vernosťou, mi je ešte vždy rovnako vnútorne blízko a smiem isto povedať, že je ešte bližšie ako v ňoch mojej telesnej sily. Často musím plakať od lásky, keď smiem prežiť jednu skúšku jeho dobrotivého vedenia, držania a nesenia za druhou. A hoci ma denne čoraz viac opúšťa duch výrečnosti a ľudského poznania, o to silnejší sa predsa vo mne stáva onen duch, ktorý denne a každú hodinu volá Abba, milý otec. A tento duch aj rozumie, čo by moje detské vzliky radi chceli povedať môjmu Spasiteľovi a dáva mi k tomu slova. Tak som ustavične v kontakte s priateľom mojej duše, pri ktorom sa cítim šťastný ako dieťa na lone svojho milovaného otca, ktorý sa s ním hrá. Tento detský duch, ktorý robí starého bojovníka takým radostným, je práve duch pokory. Ježiš zavolal k sebe dieťa a postavil ho doprostred medzi svojich učeníkov a povedal: Ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nikdy nevojdete do nebeského kráľovstva. Pokora nachádza nielen pravú cestu vo všetkých ťažkostiach a nebezpečiach pozemského života, ale nachádza aj bránu do neba.
pretože je rada ničím, aby Ježiš mohol byť všetkým.